A čo s tebou? OK, pohode. Ja si nechám. Pozriem na to. No, kuchár. Všetko bez zavad. Najlepšom poradku. Máme chuť na borovičku? Ne? Ja nemôžem. Tu máš pacienta, on vypije všetko. Ale už nemôže. Už nastupuje za chvíľu, takže... Dajte to. Áno, záber trošku! Ja nemôžem. Ani tento nemôže, toto je brankár. Trošku vody potrebuje. Na čo? Tebe to poviem a všetko sa dáš. Jaj, počkaj teraz. Pekne, Robo! Kde ja mám môj dres? Si tu v taške. Jarku máš na sebe? Skválne. Si to vydržíš. Skválne. No ne, to sa nedá vydržať. Paťo, nikoho nemáš! Paťo! No, všetko je zaznamenávané. Kofolka. Tak. Aj to je počuť, že kofolka. Do Markízy. Áno, áno. Kofolka. Do športu. Pred hokejom. Nevidel,